18. január sa v Holieči niesol v znamení tanca, zábavy a krásnych rôb. V priestoroch tabačiarne Holíckeho zámku sa tu totižto konal už tretí ročník Terezianského bálu. Ten je už povestný svojou jedinečnou atmosférou, o čom svedčí aj to, že lístky sa aj tento rok vypredali v priebehu niekoľkých dní. Celá organizácia sa uskutočnila pod záštitou oddelenia kultúry a športu mesta Holíč. Hostia začali naplňať sálu tabačiarne na Holíckom zámku už od 19. hodiny. Plesu sa zúčastnili aj primátor mesta Holíč Zdenko Čambal, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a bývalý podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Augustín Hambálek, bývalý predseda miestneho spoločenstva Hložany v Srbsku a čestný občan mesta Holíč Ján Bohuš, poslanci mestského zastupiteľstva mesta Holíč, starostovia z okolitých obcí a mnohí ďalší. O úvodné vystúpenie sa postarala hudobná skupina Včeličky Strážnica z Českej republiky, známe z minulého ročníka súťaže Česko-Slovensko má talent, a ktoré predviedli svoj naozaj originálny štýl. Členovia súboru historického tanca Fringia z Bratislavy zasa predviedli ukážky dobových tancov z barokového obdobia a svojim vystúpením tak navodili tú správnu plesovú náladu, ktorá do zámockých priestorov jednoducho patrí. Nasledovalo oficiálne otvorenie mestského plesu primátorom mesta Holíč Zdenkom Čambalom, a to symbolickým nakrojením torty v tvare Holíckeho zámku. Po slávnostnom prípitku nasledovali primátorský pár aj ostatné páry, ktoré valčíkom spoločne započali prvé tanečné kolo. O hudobnú stránku sa počas celého večera starala už tradične hudobná skupina Tip Top Band s muzikálovým hercom a spevákom Jankom Slezákom. Pre milovníkov ľudovej hudby tu bola cimbalová muzika Varmuža z Moravy.
Novinkou tohto ročného tereziánskeho bálu bol fotokútik, kde si prítomní hostia aj s pomocou zaujímavých rekvizít mohli urobiť fotografiu na pamiatku. My sme s našou kamerou vyspovedali pozvaných hostí, aby sme sa dozvedeli, ako boli spokojní s priebehom bálu. Pán primátor, v čom je tento ročník tereziánskeho bálu iný od tých predchádzajúcich? Je trochu iná výzdoba. Je dôležité, že je tu 200 miest a 200 miest je zaplnených. A aj napriek tomu, že sme menili dodávateľa cateringu, ten je opäť vynikajúci. Ľudia a návštevníci tohto tereziánskeho bálu nepovšimli, že prišlo k zmene. A tá atmosféra je zase vynikajúca, tak ako po minulé roky, áno. Si dovolím tvrdiť, aj keď je to iba tretí ročník, tak už je to tradičný bál a som presvedčený, že tento bál tu bude aj ďalšie roky. Ako prebiehali prípravy na tento bál u vás doma? Pomáhal pán manžel s výberom šiat? Určite nie. Tento rok to dopadlo dokonca tak, že krajčírka ušiel bez skúšky a... A dopadlo to výborne. A ľudia iní. Čo hovoríte teda na tanečný parket? Už ste si aj boli zatancovať, alebo sa ešte len chystáte? Už sme si boli zatancovať, áno. Trošku nám nevyšla tá sabráž, ale nebolo to nachystané tak, ako malo byť. Ale aspoň bude na čo spomínať, áno. Ten druhý pokus už bol relatívne úspešný. A aj to, čo sa tam trošku s tým šampanským zalepilo, tak som rád, že všetky tí moje kolegyne, čo okolo sú, že to dali do poriadku a vidieť, že sa tancuje a či už je to skupina Tip Top Band, alebo Janko Slezák, alebo aj špičková cymbalová skupina, cymbalová grupa z Moravy, robia, dávajú tomuto plesu alebo tomuto bálu perfektný punc. Aký ste tanečník? Dovolím si tvrdiť, slabý priemer. Čo pani manželka na to? Môžeme len potvrdiť. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ako hodnotíte doterajší priebeh plesu? Jedným slovom, veľmi pozitívne. Je to veľmi krásny už tretí ročník tohoto tereziánskeho plesu, alebo ako to hovorí pán primátor bálu. Už ste stihli aj nejaký ten valčík zatancovať, alebo nejaké tanečné kolo, alebo sa ešte len chystáte? Ešte som nestihol, ale chystám sa. Aký ste tanečník? Priemerný tanečník. Ale verím tomu, že pani manželka to trošku asi potiahne aj za vás, teda? Ja som už na tie také valčíky, to ešte dokážem zvládnuť. Čo sa týka príprav na ples, prežívate to nejak, alebo pomáhate skôr pani manželke? Ja to prežívam s manželkou, hej. Je to veľmi ťažké. Mne to trvá asi 20 minút a jej asi 20 dní. Čo sa týče samého ambientu, tu na slova sú márne. Tu sa všetko vidí a verím, že sa aj moja manželka taktiež so mňou zhoduje, že toto je prekrásny večer. Už ste stihli aj nejaký valčík odtancovať, alebo sa na tanečný parket ešte len chystáte? No musím vám povedať, že mal som tu príležitosť, aby som s mojou prekrásnou manželkou zatancoval si pár tancov, ale si myslím, že to v mojej kondícii na teraz stačí. A čo pani manželka, spokojná s tanečným výkonom svojho manžela? Tak musím povedať, že po tretíkrát sme na tomto bále a šťastní sme, keď môžeme prísť tu na k vám a rada tu chodievame. Tak krásne sa cítime a tie naše tanečné výkony pre naše roky, ja myslím, že stačia. Po ukončení prvého tanečného kola sa všetci prítomní už nevedeli dočkať bohatej polnočnej tomboly, a to predovšetkým prvej ceny, ktorou bol poukaz na dovolenku podľa vlastného výberu, ktorý darovalo mesto Holíč. 3, 9, 7. Ďakujem.
pre hostí bolo pripravené aj popolnočné prekvapenie v podobe kabaretnej show skupiny Anta Agni z Bratislavy. O tom, že hostia zhodnotili tohtoročný tereziánsky bál ako výborný, svedčil aj fakt, že takmer počas celej noci praskal tanečný parket vo Švíkoch. Ako hodnotíte priebeh tereziánskeho bálu doteraz? Je to moc hezký, komorní bál v krásnych prostorech a myslím, že město Holíč může být hrdé. No, já vždycky výborně! Ide vám to naozaj skvelo? Chodili ste aj na nejaké tanečné kurzy alebo improvizujete? Pred minulý rok. Ide vám to perfektne. Vynikajúce, fajn. Spokojný? Veľmi. Ako sa zabávate? Ďakujeme, báječne. Super večer. Ste spokojní s priebehom? Áno, veľmi pekné tu je. Ďakujem pekne. Celkom vynikajú to a myslím, že z roka na rok je to lepšie a tá kvalita bude sa zvyšovať. Ako to na dobrom plese býva, hostia sa výborne zabávali až do neskorých ranných hodín. Všetci sa zhodli na tom, že tento ročník tereziánskeho bálu bol ešte lepší ako ten predchádzajúci. A tak sa už všetci tešia, že sa tu stretnú opäť o rok. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.